Včerajšok bol studenou sprchou pre všetkých optimistov a bez mučenia priznávam, že aj ja som patril medzi nich a precenil som reálny výtlak Belasích a ich reálne herné možnosti v spoločnosti najlepších klubov Európy a tým vlastne aj celého sveta. Škoda, nevadí. Verím, že skúsený stratég Vlado Vaj sa z tohto poučí a vymyslí efektívny spôsob, ako čeliť z pozície absolútneho outsidera obrovskej kvalite, s ktorou ešte len budú jeho zverenci konfrontovaní, či už v podobe Man City, Bayernu, Atletika alebo AC Milano. Čaká ich peklo, verme, že v ňom nezhoria a že obstoja a aj keď prehrajú, tak aspoň s ocťou a zdvihnutou hlavou. Ukázalo sa, že výkonnosť Slovana osciluje niekde medzi konferenčnou ligou a Európskou ligou, že zaostávanie za špičkou v najlepšej európskej futbalovej súťaži je predsa len príliš veľké. Či už v rýchlosti, s loptou alebo bez nej, ale najmä v dynamike. To sú aspekty, ktoré sa jednoducho nedajú dotrénovať akýmkoľvek tréningom. Takže teraz je opäť rada na skúsenom stratégovi a čarodejníkovi Vladovi Vajsovi, aby vymyslel niečo v oblasti taktiky. Už nám neostáva nič iné, len všetkým slovanistom v tomto boji držať palce a veriť, že nám prinesú ešte veľa futbalovej radosti, minimálne také, akú nám dali v predkolách Ligy majstrov. Včera však nezlyhal iba Slovan. O mnoho väčšiu hanbu si urobil televízny operátor a vlastník streamovacej platformy Vojo. V Záhorskej Bystrici sa vôbec nepoučili z toho, čo sa stalo pred 4 rokmi ich korporátnemu súrodencovi z PPF Group, spoločnosti O2 Sport. Tým sa vtedy podarilo na obdobnej streamovacej platforme neodvysielať, respektíve znemožniť sledovanie prvého zápasu Slávie v Lige majstrov a v Česku bol z toho neuveriteľný poprask. Teraz sa vlastne identická situácia zopakovala na Slovensku a bude zaujímavé sledovať, ako vedenie spoločnosti naloží s touto situáciou. Elementárnou slušnosťou by bolo zvažovať predĺženie minimálne mesačného predplatného. Ale na druhej strane si povedzme, chyby sa robia preto, aby sa z nich zúčastnení poučili. Takže toľko na dnes a držme Belasím palce.